Ak tu 30. septembra tento boj prehráme, je amen slovenského vidieka. Naplní sa presne to, čo sme rozprávali, a ešte za 4 roky som sa nepomýlil, čiže ten systém nového svetového poriadku nič nevlastniť a byť šťastný, nás pripravia o naše domovy na slovenskom vidieku, o posledné zbytky poľnohospodárstva a zo Slovenska sa stane obrovská prírodná rezervácia zarastená hlušinou, s ktorou veľkými rúrami budú odvážať našu pitnú vodu zo Slovenska preč. Ako komoditu, podľa pána Odora. Otázku sa dá odpovedať áno, nie. Máme tu klimatickú zmenu alebo nie? Dejú sa tu cykly prírody, ktoré nikto určite činnosťou človeka nedokáže ovplyvniť. To by ste mohli vedieť. A už nie iste CO2. CO2 nie je plyn v atmosfére, ktorý ovplyvňuje práve klimatickú zmenu. Toto vie aj dieťa vo škôlke. Takže mali sme tu už 4 doby ľadové. Každých 10 000 rokov zhruba je podnebie podobné nášmu. Teraz sme zhruba v takých 12 000 rokoch od posledných zmien. Ľadová doba nastane v priebehu pol roka, ani si to nevšimneme. V 2014 roku začali také problémy, že jednoducho tie 100-kilové jedince, ktoré boli odstavené od matery, začali robiť problémy, pretože tá matka nezvládala, už dá sa povedať, odovzdávanie tých genetických informácií a tie medvede sa začali synantropizovať, pretože boli vytláčané svojho prirodzeného prostredia. Tak ako si niekedy zobral Slota ideológiu Maďarov, ako si zobral Kotleba ideológiu Cigáňov, dneska, alebo respektíve Rómov, aby som zase nebol obvinený z homofóbie. Ja sa už smejem na sebe, že ja prežijem aj atomový výfuk